Zdravím a vítam vás pri ďalšej časti z hry Islands. A kto videl minulú časť, tak vie, že sme našli nový ostrov. Konkrétne je to tento ostrov. Ja som si ho trošku takto oboplával, aby som vlastne videl, aký je veľký. A toto všetko je ešte vlastne ten ostrov, len to nemám zakreslené, pretože tam som sa nedostal, takže ono to zakreslo len taký malý kúsok. A toto je náš pôvodný ostrov inak, takže ten je maličký. Ale tento je fakt veľký. On na prvý pohľad to vyzeralo, že je malý, že na ňom skoro nič není. Inak našli sme tam šerifské väzenie, takže kto ste videli minulú časť, určite na to mrknite. Ale, dám si belón v prvom rade, ale pozrite tam do diaľky. Vidíte to tam vzadu? To sú úplne pravidelné tvary. A vyzerá to ako pyramída. Takže ja myslím, že naštartujem našu plachetnicu. A ideme sa pozrieť bližšie. Aspoň dúfam teda, že to bude nejaká pyramída. Aspoň odtiaľ toto tak vyzerá. Úplne s besilou rýchlosťou sa tam rútim. Takže tento ostrov fakt není malý. Ja neviem, ako na prvý pohľad sa to zdá, lebo to hlavne skrz to, že to vykreslovanie nie je také, že vidíte veľce do diaľky. A pri tom to mám nastavené na ultra detaily, takže týmto nebude, ale áno, to je to pyramída. Takže ja toto niekde zaparkujem, aby som nezostal vysieť niekde na pličine. Už tu tá voda nie je veľmi hlboká, takže toto by mohlo stačiť. Toto by ak to mohlo stačiť, že bližšie to je zbytočné. Ručná brzda, vybavené. No, a ideme sa tam pozrieť. Ináč, tu máme obraz nový. Krásny, nádherný. Tu mám inak ďalšie niekde ešte, čo som ponachádzal, ale tie sa mi až tak nepáčia, takže tie nemám vystavené. Tu mám ďalšie nové veci, postavil som si svietnik, ktorý normálne svietnikuje, keď ho zapálim. Paráda, toto je úplne super. Tu mám nové knižky, tu mám ďalšiu zbraň, lebo stále neviem vyrobiť náboje. Trofej samozrejme z leoparda. A inak to nepribudlo nič nové, aspoň myslím teda. Tu mám tú maliarskú súpravu, ktorá neviem stále na čo je. Takže som si ju proste tam položil. A tu mám kožu z pumy, lebo to je však značková puma, tak tu je značková puma, značková koža. Takže tu nebudem na nič bínať. No, ale ideme sa pozrieť na pyramídu. Slobodný žralokov inak. Už som s ním mal trošku potičku. Ale myslím, že by som to mohol doplávať. Lebo že by som si... Ja si potom vyrobím nejakú malú plťku, neviem ako budem... Ako sa to bude dať, aby som mu nosil so sebou? No nevadí, ideme. Ideme na to. Sa tam pokúsim rýchlo doplávať. Dúfam, že žiadny žralok o mne nič nevie. Ale vyzerá to zatiaľ v kľude. Už sa mi podarilo ich pár zabiť. Oni tak 3-4 rany vydržia, takže nie je to nič strašné. Áno, pozrite na to, je to pyramída. Som zvedavý, čo tam nájdeme. Jako faraóna. Nejaký poklad, okradneme to tam a budeme prekliaty. No. Kde to má vchod? Toto to vyzerá byť vchod z tejto strany. Alebo nie, ale asi stadial to. Vyskočím sem rovno a nech som vidím vo vode. Pozrite, videli ste to? Aha, toto není vchod, ale... Oho, jaká socha? No nič, to bude hneď druhý objav. No ja sa to trošku porozhliadám, či to nie je nejaké... Desivé zvieratka. Úha, tak toto vyzerá dobre. No jasné. Toto vyzerá fakt perfektne. A, ideme sa pôjde donútra. Dúfam, že to je nejaká pasca. Ja som pozeral všetkých Indiana Jonesov, takže ja viem, ako to chodí v takýchto pyramídach. Nič, ma tu nezabije. Dobre. Haha, čo to tu máme? Nejaký mečík? Paráda. Zlatý pohár, toto všetko vezme. Zlatá ruda. Uha, tak to sa mi ešte nepodarilo aj naťažiť. Staré mince, tie už nejaké mám, takže to bude do zbierky, to je fajn. Opäť zlatá ruda. To je super. A toto je pani múmia, ale s tou sa nedá nič robiť. Zlatá soška, to je pekná. To je tučniak, to bol asi tučniak. Ďalšie mince. Nič. A čo s týmto? S týmto sa nedá nič. Naozaj? Toto bol len taký vlastne
zlatý. Ja skúsim takto trošku iba šťuchnúť nožom. Nevydáva to nejaký železný zvuk. Ale inak to nič nevidím. Toto je čo? To majú akože... Tam si otrem topánky, hej, aby som to nezašpinil. No dobre. A toto? Že by to bolo... nejaký puzzle? No tak to neviem, toto sa mi nejako nezdá. Čo by som s tým ešte mohol robiť? Čo som to vlastne pobral? Tá soška je pekná. Nejaký nový meč. Ja ho vyskúšam vymeniť za tento, čo mám. Uvidím, aký je silný. Kontrolujem, ako to vyzerá. No jasné, to je dobrý. Ten je dobrý. Uvidíme, aký bude účinný. No ale s tebou nič, kamarát. To sa nedá nejako otvoriť. Vyzerá, že nič. Vidím, že tu máš akože klimatizáciu, to je dobré. V tomto teple sa aj nečudujem. No nič, nebudem ťa ničiť teda. Ešte to skontrolujem zhora. To je zaujímavé, toto možno niečo znamená, ale... Alebo to je proste iba okrasa, no. Nikdy neviete. No a čo sme to videli? Kde to je? Aha! Dúfam, že to neožije. Idem sa tam pozrieť. A už sa mi podarilo zabiť nejaké hyeny, ktorých som sa v minulej časti trošku bal. A ono je ich fakt vtipné zabíjať, lebo ako viete, tak hyeny sa smejú. A vy keď ich budete udierať, tak oni sa normálne smejú. Ja keď na nejakú natrafím, tak ja sa ju pokúsim zabiť. Musím sa zobrať tuto ešte melóny. Melónov nie je nikdy dosť. Nevidím. Teraz keď potrebujem nejakú hyenu, tak to žiadna nie je. Keby som sa ich bál, tak... Tak ich tu je milión. No ale čo je toto? Tak to vyzerá perfektne. Je to tu strážené niečím? Ne. No dobré. Máš pletku, kamarát? Dva prsty? Fúha. A čo s tebou? Úha. Čo to tam má všetko? Trezor. Dobre vidím. Musím na to pozrieť lepšie. Je to trezor, viem na ňo vyskákať. Toto bude možno... Aha. Teraz kadiaľ. Toto by asi chcelo... Nie, spadnem odtiaľto, ja spadnem. Toto by asi skôr chcelo postaviť nejakú... No jasné, toto bude musieť postaviť si tu niečo... Nejaké schodíky. A čo tu mám po ruke? Nemám nič po ruke, pretože som si vyprázdnil inventár, aby som tam mohol nahrnúť nejaké nové predmety. Ale to vyriešime raz, dva. Stačí mi jeden strom, hen tam nejaká palma. Kaktus. Z kaktusa asi nepadá drevo, že? To by bolo trošku divné. Čo spadá z takého kaktusa? Iba jehly. A keď ho takto akože rozsekám... No, vydáva zvuk ako strom. Nie sú z teba nejaké klády. O nie, nie, ale čo to je? Kaktusová kláda, no jasné. To mi stačí. Kaktusová kláda. Tak akože pokácam teda oné kaktusy. Čiže tento jeden, to bude stačiť. Ja potrebujem iba pár. Nejakých 5-6. Kaktusová kláda. Semínko kaktusu? To neviem, to asi nie, lebo... Neviem, či by som si taký klad vedel postaviť, ale... Že by dom z kaktusu? To by asi bolo divné. Ešte tuto jednu. Zničím, tak toto si vezmem. A toto ďakujem. A ináč môžeme sa pozrieť do výroby, či náhodou nepribudlo niečo. Šalát, dobre. Šalát z kaktusu. Nie, toto je bambus, ale kaktusové obydlie tu nevidím. Nie, nevadí. Máme nejaké klady, takže ja sa vyskúšam na to. On má zvon na hlave, alebo čo to je? Má zvon a čo to má v ruke? Má v ruke... nejaký papier, alebo čo to je? No, kde máme tie kaktusy? A toto sa viem postaviť? Jasné, to mi pomôže trošku. A skúsime si teda odtiaľto. No tejto klady nie sú nič moc, ako tak pozerám.
Skúsime to spraviť, že dám ho. Po vzduchu mi nebude vysieť takto. Aha, trošku mi vysie, aby som to chcel, ale... Dobre, ja to stávam do vzduchu. Nevadí. Nie, na to sa nedá postaviť. Tak to si ma sklamal, pán Kaktus. Som sklamaný z teba. Som veľmi sklamaný, takže to potrebujeme ozajstné drevo. Lebo tiež ako robiť schody z kaktusu, to akože nenapadne Barskoho. Nevadí, tak si dotkneme tento stromček. Ten už vyzerá byť lepší. To aj dlhšie bude trvať. No to tých stromov veľa není. Keby som vedel, tak si zoberiem a mám na lodi 300-500 klad. Ale čo už. Musím hrať s čím je. Ó, tu ich je celkom dosť. Toto mi bude stačiť, podľa mňa. Toto mi bude stačiť na také malé schodíky. Tak, ešte teba. Hodím si do úst jeden melón. Čo to vrešťalo? Bola nejaká čajka besná. No kamarát, a ako teda? Ako sa dohodneme? Čo keď by som ti to postavil takto na nohe? Nie, to nedrží. Sa takto prepeniam opačne. Nech to lepšie vidím, ale... Aha, takto nejako. Využijem tú tvoju sval na tú nohu. To by som mohlo vyskočiť, keď to postavím takto. To je v pohode aj toto. Ohoho! Si to postavím ešte rovno. Sem. Dobre. A ešte keby sa dalo. Alebo niekde sem. Tak ako to vyzerá? Potreboval by som sa aj k tomu dostať. Takto. Odrite, nech mu to raste. Dobre, toto by mohlo stačiť. Ako na vyšplhaníčko. Tam preskočím? No jasné. Bankovný trezor. Je to zamčené. Prečo? Prečo je to všetko zamknuté? Prečo mi to robíte? No teraz čo? Teraz akože čo mám spraviť? To ešte budem musieť nejako vymysleť teda. Takto. Takto. To už vyzerá lepšie. Ale len to je zamčené. To ako znamená, že tu mám zase hľadať kľúč? Ach, jaj, toto mi nerobte. No, konečne som zase dostal. Otevřiť, je to zamčené, ale bambusová truhla? Úha, tá je odomčená. Egyptská váza. Ďalší meč. Dýka, rezavý klíč. Zlomený meč, to bude také na okrasu tieto záležitosti rezavé. Rezavá konzerva, dobre. Neviem, či potrebujem. Pirátska truhla. Zamknutá. Orientálna. Aha. Tento není veľmi pekný. Á, tento je pekný. Drak Eris. Sova. Paráda. Dobereme všetko aj koberec. Zase budeme mať plný inventár z prostosti, no jasné. A ešte je hore nejaká hlava. A tento kľúč, čo som zobral. Kde je? Ten asi nebude od toho trezoru, že? No jasné. To ako, čo som si myslel. No kamaráda, ale čo s tebou teraz? Ešte mám nejaké klady, ešte mám dve. Keby som sa to pokusil... Obísť z druhej strany. Sa mi nechce veriť, to ako, že sem dajú trezora... A nie mi nepo... Aha! Nepoužitý zlatý kľúč. Nech to je on, prosím, nech to je on. No jasné. Otvoriť. Čo? Čo to je? Hračky? Tak toto, ako si robíte srandu. Hračky v trezore. Ach, jaj. No dobre. Čakal som nejaké brnenie alebo niečo v tom zmysle, ale... Ale dobre, tak mám to akože hračky. A ešte by som sa chcel dostať hore. Len už nemám klády. Tuto viem zobrať. A ostatné neviem zobrať. Si zoberiem túto. Dúfam, že to nie je tá, na ktorej stojím. Nie, dobre. To znamená, že mám dve.
Takže by som to videl tak, že by som mal to mohol. Mohol by som spadnúť jedine a potom sa tam už nedostanem. Keby som tam niekde takto. Čakaj, kamarát, musím ťa nie otočiť, alebo toto je tiež dobrý nápad. A druhé tie pichnem do ruky. No dúfam, kde to mám? Takže to by som mohol, jak sa to točí. Takto sa to točí, ale toto som chcel spraviť. Tak, trošku vyššie. Tak, tam sa mám trafiť teraz, hej. Žúrne, slnko nám zapadá zase. No dobre. Hop! Toto som presne takto to chcel inak. Ach, celý deň som strávil okolo sochy a získal som hračky. Čo akože lepšie ako to mať stále zamknuté. Ja na to neviem. A viem, čo by som nevedel. Morské riasy nechcem. Čo to tam máš v ruke, kamarát? To je mapa. To je mapa, ale to je zase moja mapa. Mapa. Otevřiť mapu. No jasné, to je akože úplne iná mapa. Takže mám dve mapy. Neviem, na čo mi to je, keďže... Mapu nestratíte ani keď zomriete, takže... To vlastne vôbec nepotrebujem. Nejaká tráva, ale... To tu ešte trošku prehľadám. Toto som... Čo je toto? To je to robí nejaké... Nejaká trofej, ale... To je zamknutá, tá pirátska. Skúsim použiť ten istý kľúč. To by bolo trošku také... No jasné, že nepasuje. A tento rezavý... Aha! Ha! Ten pasuje. Tak kam som sa teraz vyšplhal až? Teraz nepadne, kamarát. Tak, o to hovoriť. Úha. Ingot zlata. Tak to som ešte tiež nevidel. Zlatý pohár. Čože? Plný inventár. Čo nepotrebujem? Ihlu z kaktusu nepotrebujem. A toto mi vojde, to sa stakuje. Čo robíš? To sa stakuje. Takto, dober, takto. Tak. No, zase tu mám plné. A tú druhú mapu, a radšej si odložím, ale... V podstate ju nepotrebujem. To má. No dobre. Takže ja myslím, že máme všetko. Jasné, toto je prázdne. Aspoň dúfam, teda už tu nič není vidieť. Tento zvon si nemôžem zobrať? Nie. A ja sa musím asi vrátiť na loď, ktorú som opäť stratil. Tam je nejaké svetlo? Idem sa tam pozrieť ešte. Mne to nedá, ja už... Viem, že je tma a všetko, ale... Hieny sa nebojím. Chcelo by to aspoň teda nejakú faklu vyrobiť. Ale kašľam na to. Poďme takto po tme. Aj tak tie hieny teraz určite spia, takže to by malo byť všetko v pohode. No, ale nač, akože dva poklady v podstate sme našli, takže paráda, tento ostrov nesklamal. Oha, toto vyzerá byť jaskyňa. Dobre vidím. No jasné, červený kryštál, ten som tiež ešte nevidel. Že by som tam skúsil akože nakuknúť. Neviem, či si pochodeň... Na pochodeň mi chýbajú klacky, lano. Aj tá živica, takže to asi teraz nedokážem, ale... Čo to bolo? Kus pískovce? Červený kryštál, ten keby som zobral do ruky... Nedostatek miesta, no jasné. Takže ja len takto nakúknem, aj tam nepôjdem pre istotu. Lebo sa tu stratím. Tuto to ide hore. Čo by to bol ďalší vchod? Ne, to je slepá ulička. Pískovec. Toto vyzerá zaujímavo. Tu spadnem? Nie. No dobre, trošku som takto nakúknem, ja si potom nazbieram aj tieto kryštály, tie vyzerajú pekne, svietia. Čo je všetko plus. Ale nevidím tu nič.
Nič, nedáte mi nejaký pokladík ďalší. A keď pre dnešok už pokladov bolo dosť. Mám kopec zlata a kopec hračiek, takže podľa mňa úspešný deň. No jasné, tu už je veľká tma. Tam už nejdem, tam už nejdem. Tam už mi nesvietia kryštály a ani tu dole. No dobre, na toto sa kašlem, to si budem musieť vyrobiť kryštály, ale určite to pôjdem sem preskúmať. Aj keď vlastne neviem, čo by som tam našiel. Zatiaľ, že by ešte tu bolo niečo zamknuté, lebo väčšinou v tých jaskyniach býva niečo také, nejaký kľúč alebo niečo podobné, ale som zatiaľ všetko otvoril. Och, aká to má. No nič, ja sa musím vrátiť na loď. A tam svieti. Tam svieti, ale ešte som chcel... Ježiš, to je sup. Debil. Kaš, idem ťa zabiť. Tak. A naplašil trošku. Ale... No, tak to nebudem nič vidieť, to je jasné. Nevadí, ale máme tu pyramídu. Takže ja sa vrátim na loď. Pokúsim sa vyrobiť nejaké pochodne a ešte sa pôjdeme mrknúť do tejto novej jaskyne. Tak som ako tak pripravený na túto výpravu. Tieto kryštály si budem brať asi. Niekde na... trošku na výstavu alebo čo len tak zo srandy, ale to až keď sa budem vracať. No, tam sme boli, tam bola slepá ulička. Takže na to sa kašlem, ale... Kde to bolo? Tu bolo, tuto bolo, že? Tieto super temné miestnosti. Hra mi tu teraz taká pozitívna hudba, tak sa jej nebojím. Ale podľa mňa ono ma to rýchlo prejde, keď natrafím na nejako... Uuuu, ja som to aj nestiel dopovedať. Hneď tu máme typka, no poď. Jedna, dva. Uha, zobral mi jedno srdiečko, takže... Týchto zmutovaní sú, není úplne, že takí slabúčky. Ale máme ďalšie Ilandium, takže to je super. Tu si ako býval? No dobre, tak prepáč, že som ťa vyrušil. Ja to len takto narýchlo prebehnem, lebo na nejakých 10 minútek končí videjko, takže... Snáď sa mi podarí nájsť nejaký taký pokladík. Aspoň také maličky by mi stačil úplne. Ináč úplne ma udivuje, že vlastne hneď prvý ostrov, čo sme našli, tak hneď tu bolo toľko zaujímavých vecí. Našli sme väznicu, našli sme túto jaskyňu, našli sme pyramídu a ešte je tu sochu s tými pokladmi, kvázi pokladmi, no. Takže určite sa teším na ďalšie ostrovy, ešte ich bude určite niekoľko. Jeden? Pokiaľ tam je jeden, tak sa nebojím, ale... Až ich tam je viac, tak trošku sa bojím. Pomaličky, keď pôjdem. Koľko vás tam je? Kamarát, priznaj sa. Musím aj vymysleť tu, ať nemám kušu, aby som si ho už na sama natiahol. Alebo však tam mám dve zbrane, len... Stále si nemôžem vyrobiť. Dobre, to bolo v pohode. Ten sa zasekol. Neviem si vyrobiť náboje. Na to potrebujem zámečnícky stúl. A tam mi stále chýbajú nejaké suroviny, takže... Hneď ako sa k tomu dostanem, tak si určite ukážem aj to. Čo to tu je všetko? Keď sa na to pozrieme... Ó, to sú tie magické záležitosti. Jaskyna húba. To je riadna, vyzerá ako dážnik, a nie húba. Tento prach si vezmeme. Tak, to sa zíde pri alchýmii, ktorú ešte tiež zatiaľ neviem, ale... Čo to? Ale pracujem na tom. Magický prach. Jaskyny houba. A to je pekný. Tak táto, túto som vôbec nemyslel. Ale aspoň sa nám to trošku... Fakla. Ja ju zapálim. To bude taký checkpoint. Toto som chcel zobrať. Tá vyzerá pekne. Magický prach. No, dostanem sa k tomu. Je klacek, ja nechcem klacek. Táborák. Môžem zapaliť aj táborák. No čo, nezoberiem ťa.
dobre, tak ty mi zavadzáš. Tak. Hádam všetko. Máme trošku svetla, sa takto radšej prepnem. A ešte to tu preskúmam. To zase idem hlboko, ale aspoň, že sú tu tie kryštály, tie to celkom pekne osvetľujú. No jasné. Poď. Poď. Trošku poviem takto fintou na teba. Máš tam kamoša? Nemáš kamoša, dobre. To takto z vrchu, aby si mi zbytočne neuberal srdiečka. Alfa hyena. Alfa hyena, oni sa trošku smejú, tie hyeny, čo sa mi veľmi páči, keď ich zabíjate. Ale počujem ďalšiu. Uha. Fú, tak toto to je zase obrovské. Zadiaľ to ani... Aha, tam máme nejakú záležitosť. No nič, tá je to, ja nejdem. Toto ja skúsim obehnúť trošku. A vrátiť sa... Tam bola ešte druhá cesta niekde na začiatku. Lebo nechcem skákať dole, lebo si zase uberiem zbytočné srdiečka a... Bude ma ľahká korisť. Som si mohol aj takto zažnúť. A vyskúšam toto druhou cestou, možno, že tá bude bezpečnejšia. Tu som to celkom vykiloval, to sa mi páči, že už sa tak nebojím. Je to brnenie, veľa pomáha samozrejme. Takže do jaskyne jedine takto. Takto vyzbrojený. S poriadnou, toto je to nič. S poriadnou zbranou a brneným, lebo inak je to samovražda v podstate. To bolo to isté? To vážne? Prečo to je vždy takto? To je čo? To je nič. Prečo to je vždy takto, že vlastne ja musím skočiť dole? Potom sa odtiaľ akože ťažko vyhrabáva. No jasné, tak ja musím akože skočiť dole. Čo ma mrzí teda, och. To zase ako v tej predošlej jaskyni niekde v 3. 4. dieli. Kde som sa musel krompáčom prekopať, trvalo to asi 20 minút si proste urobiť také schodíky. No strašné to bolo. Takže to by som už nechcel znova zažiť. Ale vyzerá to tak, že táto jaskyňa opäť takisto postavená, že vlastne vy musíte skočiť dole, aby som sa vlastne dostal ďalej. A v tej predošlej jaskyni som našiel akože nič. Nič, chcel som použiť škaredé slovo, ale nič som tam nenašiel dokopy. Ale hen to vyzerá ako to, čo sme našli aj v tej predošlej. Tam vlastne bola iba tá mapa a to bolo všetko. Takže tam by som ani nemusel ísť, lebo tú mapu ja vlastne mám. No jasne, podľa, keď je to vysoko, to je strašne vysoko. No to vyzerá strašne, strašne podobne ako tá prvá jaskyňa. No nič, toto ja nebudem riskovať. Toto veru nie. Nevadí, videjko je tak, máme už na konci skoro, takže... Takže necháme to asi tak. Jaskyň ešte postretávame 300-500, takže to sa nebojím. Myslím, že na každom ostrove je asi nejaká jaskyňa, menšia, väčšia. A keď táto veľmi pripomína tú prvú, čo sme objavili. To je zaujímavé. No, a ja sa pokúsim dostať na povrch. Pôjdem za svetlom. Po ceste ste vyzbieram tieto svetelkujúce veci. A v ďalšom videu, myslím, že tento ostrov som akože úplne vyhľadal. Co raz dola, takže už hádam, to som nechcel dobrať. Hádam, nám nič neušlo a fakt som si pozrel všetko. No takže v ďalšom videjku naštartujem loď. A pokúsim sa dostať na ďalší ostrov, ty nejdeš? Poď aj ty, poď so mnou. Na ďalší ostrov. A možno už ten ostrov, to bude práve ten, na ktorom sa usadíme, kde zostanem. Kde sa nájdem nejaké pekné miestečko. Teraz som si tu pozhasínal, neviem kde som. Čo to bola, aká jama? Kde si nájdem nejaké pekné miestečko, no a tam si už začnem budovať takú tú ozajstnú základňu, taký ten ozajstný domov. Takže nejaký domček a všetko. Ale samozrejme, ešte stále budem chodiť
na takéto prieskumy a... A som stratený. Jasné, že som stratený ako inak. Nevadí, nevadí, takto z tohto stalagmitu, áno, áno, to bude stalagmit, stalaktit rastie z vrchu. Z tohto stalagmitu sa s vami rozlúčim. Každopádne, ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite kliknúť na like. Keby sa chcete niečo opýtať, tak dole do komentárov. Odo mňa to už je pre dnešok všetko. Ja vám ďakujem za zhľadnutie a majte sa ako chcete. A čau.